Akože idem fúkať kolesa a takýto ventil na mňa vyskočí. Však to je dvakrát menší ventil, než ja neviem. To je strašne malé. Napríklad toto vpredu. Tu úplne normálny ventil. Tam vzadu, ty kokos, to vidím prvýkrát. Taký krpatý ventil. Ja ako nebudem klamať, ale to som ešte nevidel, aby sa mi indukčná cievka rozsypala. Ja to proste nechápem. Ja to neviem pochopiť. Akože... Ja neviem. Proste indukčná cievka sa mi rozsype, však len tak for fun.